Teraz vám predstavím ďalšie rýchlosti, ďalšie výskumy, ktoré momentálne realizuje Zvolenský zámok, Revište a Hrad Šavrať. Zvolenský zámok, momentálne prebiehajúci záchranný výskum. Novinka. V podstate tento týždeň po tento výskum realizovaný a hneď vám aj prezentujem jeho predbežné výsledky. Takže bude preto záchranný, lebo bolo potrebné na zámku vymeniť starú kanalizáciu zemou. Samozrejme, už tento výkop išiel starším výkopom, čiže bol aj menší predpoklad, že by sme mohli zachytiť nejaké zachované vrstvy, ale aj napriek tomu sa oplatilo sledovať tento výskum. Kanalizácia vedie v tomto prednom predradí smerom k námestiu a akurát v priestore pod chode alebo pod jazdu do vnútorného nádvoria. Naproti nemu bola zachytená najprv rozpoznaná baroková kanalizácia. Ako môžete vidieť, tieto nálezy sa nachádzajú naozaj iba v tom jednom profile, v tom severnom námestiu. Ďalej tým smerom už k samotnej plánovej zámku už bola situácia zničená predchádzajúcim východom. Vedľa sa nachádza starší, teraz ešte neznámy môr, ktorý budeme ďalej vymocovať a uvidíme, ako nám to prispieje v štúdiu ďalšie zástavy na tomto. Tu má Markus Grigár. Áno. Markus Grigár. Len ide trošku opačným smerom, ale to smierne nepriete nejako. Samozrejme, v tomto tuneli kanalizácii som sa bol pozrieť aj po kade vie, ale po 5 metroch ma zastavil zával, tam môžete vidieť aspoň nejaké fotografie z neutra tohto objektu. Výskumom realizovaným aj toho roku, ale aj to pokračovanie našich aktivít na tomto hrade už od roku 2016 je výskum na hrade Revište. Revište, to neviete, sa nachádza pri Žarnovici, pekne vidieť aj z Tielanice. V rámci obnovy tohto hradu prebieha archeologický výskum na miestach, kde sa zameriava obnova, reštaurovanie a ďalšie práce na stabilizovaní a sprístupnení. V tomto roku bol rok výskumu v priestore bránovej budovy medzi prvým a druhým predhradím. Tu môžete vidieť zachytenú vlčiu jamu, do ktorej spadala brána. Ďalšie časti výskumu sa zamerali na parkánovú prístavku a na nábory pri cisterne. Z nejakých krajších nálezov toho roku, toto je napríklad zdobná majolíka, tzv. Fajansa, nádherný kuska, keď sa každý rok výskumu. Ďalším takým väčším výskumom, ktorý sme realizovali, bol výskum na hrade Čabrak. Tam bol realizovaný s pomocou kolegov z Maďarska, z univerzity a bol síce iba na týždeň, ale podarilo sa nám získať obrovské množstvo archeologického materiálu a zistiť viac a mať zistenie. Tu môžete vidieť výskum sa realizoval v tretej bráne a v priestore západného opevnenia. Bol zapríčinený výskum v tomto priestore najmä potrebou stabilizovať tento múr a predpokladom, že by sa tu mohli nachádzať čáry na východ zemi, čo sa nás síce nepotvrdilo, ale došli sme viac zemi. Tu máte výber zaujímavejších nálezov za
príde fotografický zdokumentované jednotlivé časti. Toto je už spomínaný na západná hradba na vyššom úseku, kde sa podarilo zistiť veľké defekty, ktoré ohrozujú akurát túto časť hrady. Pôdorysí sond 3 a 4, nejaké ďalšie krajšie nálezy. Dobre, ďakujem za pozornosť.